Dobrodružstvo v horách. Každú sobotu ráno John ide na túru do hôr blízko svojho mesta. Miluje čerstvý vzduch, vysoké zelené stromy a zvuk vtákov, ktoré spievajú. Jednu jasnú sobotu sa John zobudí skoro, obuje si svoje turistické topánky, naplní fľašu vodou a zbalí malý batoh s občerstvením a mapou. Dnes plánuje preskúmať novú trasu, po ktorej ešte nikdy nešiel. John ide autom k začiatku horskej trasy a začína svoju túru. Cesta je spočiatku jasná a jednoduchá. Po ceste vidí divoké kvety a počuje jemné šumenie listov, keď fúka vietor. John sa cíti šťastný a slobodný, keď kráča. Po chvíli sa cesta rozdelí na dva smery. Jedna cesta je hladká a rovná, zatiaľ čo druhá je stáma a kamenistá. John sa rozhodne ísť stámou, kamenistou cestou, pretože miluje výzvy. Ako John stúpa vyššie, vzduch je chladnejší a výhľad čoraz krajší. Zastaví sa, aby si odýchol a rozhľadí sa. Hory sú pokojné a tiché. Zrazu John počuje jemné bzukotanie. Zvedavý sleduje zvuk a čoskoro príde na malú čistinu. Uprostred čistiny je starý drevený most, ktorý prechádza malým potokom. Pod mostom tečie krásny vodopád zo stomej skaly do čistej jazierka. Voda iskry na svíku a zvuk vodopádu je ako jemná pieseň. John si sadne na kameň blízko vodopádu, napije sa vody a pochutná si na občerstvení z batohu. Keď sa uvoľní, uvidí malú zlatú rybku, ktorá pláva blízko okraja jazierka. Rybka sa pohybuje v elegantnom kruhu, kým nezmizne za kameňom. John sa usmeje nad jednoduchou krásou prírody. Práve potom John počuje jemné šteklenie za sebou. Otočí sa a uvidí malého, priateľského psa. Pes je hnedej farby s bielými škvónami a šťastne vúti chvostom. John je prekvapený, ale potešený, že vidí psa. Pes sa priblíži a sadne si vedľa neho. John dá psovi kúsok svojho občerstvenia a nežne ho pohľadí. John sa zamýšľa, komu pes patrí, pretože na čistine nie je nikto iný. Zdá sa, že pes je stratený. Chcúc pomôcť, potichu povolá. Poď, malý priateľ, nájdime tvoj domov. Pes šťastne šteká a vedie cestu, zatiaľ čo ho John nasleduje po trase. Po krátkej prechádzke John a pes prichádzajú k malej chájiši na okraji lesa. Na verande stojí staršia pani, ktorá sa teple usmieva. Ďakujem, že ste mi vrátili môjho psa, hovorí. Dnes ráno ušiel. John je šťastný, že mohol pomôcť a chvíľu si pohovorí s dobrou staršou pani. Po rozlúčke John pokračuje v túre späť na hlavnú trasu. Jeho dobrodružstvo v horách bolo plné prekvapení a láskavých momentov. Keď sa vracia domov, John sa cíti hudý a šťastný, že niekomu pomohol a že si užil krásny deň v prírode. Where does John go hiking? A. In the mountains near his town. B. In a faraway forest. C. On a beach. The correct answer is A. In the mountains near his town. What does John pack in his backpack? A. A sleeping bag and water. B. Snacks and a map. C. A tent and a compass. The correct answer is B. Snacks and a map. Which path does John choose on his hike? A. The smooth and flat path. B. The narrow winding path. C. The steep and rocky path. The correct answer is C. The steep and rocky path. What does John find in the clearing? A. An old wooden bridge with a waterfall. B. A hidden cave. C.
A large ancient tree. The correct answer is A. An old wooden bridge with a waterfall. What does John do with the lost dog? A. He ignores the dog. B. He helps the dog find its owner. C. He takes the dog home with him. The correct answer is B. He helps the dog find its owner. Jeden zábavný deň na lyžiach. Každú zimu Lisa miluje ísť lyžovať. Dnes je veľmi výnimočný deň, pretože so svojím synom Tomom ide lyžovať po poprvýkrát. Ráno je chladné a jasné a obaja sa zobudia skoro, plní vzrušenia pre svoje dobrodružstvo. Lisa pripraví teplé raňajky pre Toma. Spolu sedia pri kuchynskom stole a rozprávajú sa o zábavnom dni, ktorý ich čaká. Tom má na sebe svoju novú červenú bundu a modré lyžiarske nohavice, zatiaľ čo Lisa je oblečená v teplom kabáte, čápke a rukaviciach. Obaja vyzerajú šťastne a pripravení na deň na svahoch. Po raňajkách sa vydajú malým autom do lyžiarskeho strediska. Cesty sú pokryté snehom a výhľad je nádherný. Vysoké stromy sú posiate bielym snehom a obloha je jasná a modrá. Keď prídu do strediska, Tom sa cíti trochu nervózne. Mami, čo ak spadnem? Tiše sa opýta. Lisa sa usmeje a povie, v poriadku, Tom. Budem s tebou. Učíme sa spolu a zabavíme sa. Vydajú sa na lanovku, ktorá ich pomaly veze hore do hory, kde môžu vidieť celú dolinu dole. Lisa ukazuje na zelené stromy a tablétavý sneh, zatiaľ čo Tom obdivuje výhľad a začína byť nadšený. Na vúchole hory Lisa ukáže Tomovi, ako stáť na lyžiach. Vysvetlí mu, ako sa pomaly pohybovať, ako zatáčať a ako zastaviť. Tom pozorne počúva a cvičí na malej, miernej zjazdovke. Spočiatku je Tom neistý a trochu vystrašený. Niekoľkokrát spadne, ale Lisa mu vždy pomôže vstať. Výborne, Tom, povie s teplým úsmevom. Postupne Tom získava sebadôveru. Lyžuje na krátku vzdialenosť sám a jeho úsmev sa rozširuje. Lisa je húdá na svojho syna a vychutnáva si každý spoločný okamih. Strávia ráno lyžovaním na jednoduchých zjazdovkách. Smiech im znie, keď Tom vydáva vtipné zvuky pri kazaní sa po snehu a Lisa tleská, keď mu to dobre ide. Niekedy zastavia, aby si užili čerstvý horský vzduch a sledovali vtáky lietajúce nad nimi. Sneh je mäkký a svet je tichý, okrem zvuku lyží, ktoré sa kéžu po snehu. Po niekoľkých hodinách lyžovania sa rozhodnú si dať prestávku. Sadnú si na lavičku pri chatke a obdivujú ohromujúci výhľad. Slnko jasne žiari a hory v diaľke vyzerajú majestátne. Tom povie, milujem lyžovanie, mami. Toto je ten najlepší deň. Lisa ho obíme a povie, som taká šťastná, že sme to spolu zažili. Neskôr sa vrátia do chatky. Teplá, útulná miestnosť je plná veselých ľudí. Vstúpia do malého kaverne a objednajú si horúcu čokoládu. Tomova horúca čokoláda je ozdobená marshmallows a Lisina je bohatá a krémová. Sadnú si pri malom stolíku a vychutnávajú si svoje nápoje, pričom sa rozprávajú o zábavných momentoch dňa. Keď deň končí, Lisa a Tom opúšťajú chatku s veľkými úsmevmi. Vracajú sa domov autom, unavení, ale veľmi šťastní. Tom už sníva o ďalšom lyžovaní. Bol to úžasný deň plný smiechu, učenia a lásky, deň, ktorý zostane v ich spomienkach na dlhú dobu. What is special about this skiing day? A. It is Tom's first time skiing. B. They're visiting a new ski resort. C. It is Lisa's birthday. The correct answer is A. It is Tom's first time skiing.
What does Tom wear on this skiing day? A. A green jacket and black ski pants. B. A red jacket and blue ski pants. C. A yellow jacket and white ski pants. The correct answer is B. A red jacket and blue ski pants. What does Tom ask his mom? A. Can I ski alone? B. Will you go with me? C. What if I fall? The correct answer is C. What if I fall? What do Lisa and Tom do during their break at the ski lodge? A. They take a nap. B. They sit on a bench and enjoy the view. C. They take another ski lesson. The correct answer is B. They sit on a bench and enjoy the view. What do they order at the cafe in the lodge? A. Coffee. B. Tea. C. Hot chocolate. The correct answer is C. Hot chocolate. Zimné dobrodružstvo. Alice a Ben sú dvaja dobrí priatelia. Žijú v malom meste. Jedného studeného zimného rána sa rozhodnú vyraziť objavovať zasnežený les. Vzduch je čerstvý a sneh je biely. Sú nadšení z toho, že uvidia nové veci a užijú si krásu zimy. Alice má na sebe teplý červený kabát, mäkký šál a pár hrubých rukavíc. Ben si oblieka svoju modrú bundu, teplú čápku a pevné čižmy. Zbalia si malý batoh s niekoľkými občerstveniami, fľašou vody a mapou lesa. Pred odchodom si zdieľajú rýchlu raňajky u Alice doma. Usmejú sa na seba a povedia: dnes to bude skvelé dobrodružstvo. Stretávajú sa na okraji mesta a začnú kráčať smerom do lesa. Zem je pokrytá snehom a stromy sú oblečené v tablietajúcej sa bielej farbe. Počas prechádzky zasneženou chodníčkom vidia stopy zvierat. Pozri, Alice, stopy zajaca, veselo povie Ben. Nasledujú stopy na krátku vzdialenosť a zaujíma ich, kde by sa malý zajac mohol skrývať. Čoskoro dorazia k malému zalezenému jazeru. Ľad je čistý a hladký. Jazerko vyzerá ako veľké zúkadlo, hovorí Alice. Ben súhlasí a dodáva: je to krásne a pokojné. Rozhodnú sa posadiť na lavičku pri jazere a zjesť niečo. Užia si teplú čokoládu z termosky, ktorú priniesol Ben. Horúca čokoláda im dáva pocit útulnosti a radosti. Po prestávke Alice a Ben pokračujú v objavovaní. Kráčajú hlbšie do lesa, kde sú stromy vysoké a ticho je pokojné. Vidia šišky na zemi a počúvajú jemný šum vetra. Zrazu počujú šušťanie v kríkoch. Zastavia sa a pozorne sa obzajú. Z kríkov vyjde malý, hanblivý esruček. Esruček sa na nich pozerá veľkými, jemnými očami a potom beží do lesa. Alice a Ben sa usmejú a cítia sa šťastní, že esručeka uvideli. Chodia ešte chvíľu, kým nájdu malý kopček pokrytý snehom. Rozhodnú sa výjsť na kopček. Výstup je trochu náročný, ale navzájom si pomáhajú. Keď dosiahnu vúchol, uvidia nádherný výhľad na zasnežený les a mesto v diaľke. Obloha je jasná a modrá a svíko prináša, že sneh žiari ako dámanty. Keď sa blíži popoludnie, priatelia sa začnú vracať domov. Rozprávajú sa o všetkých úžasných veciach, ktoré počas dobrodružstva videli. Spomínajú si na stopy zvierat, zaležené jazero, hanblivého esručeka a nádherný výhľad z kopca. Cítia sa šťastní a húdí na svoj deň. Nakoniec, keď nastane večer, Alice a Ben dorazia späť do svojho mesta. Rozlúčia sa teplými objatiami a slúbia si, že čoskoro opäť vyrazia na objavovanie.
Bol to deň plný dobrodružstiev, priateľstva a kúzla zimy. Vrátia sa domov s teplými sádcami a množstvom nových spomienok na svoje zimné dobrodružstvo. Where do Alice and Ben decide to go on their adventure? A. In the snowy forest. B. To a sunny beach. C. To a busy city. The correct answer is A. In the snowy forest. What does Ben wear on his adventure? A. A red coat and thick gloves. B. A blue jacket, a warm hat, and sturdy boots. C. A green sweater. The correct answer is B. A blue jacket, a warm hat, and sturdy boots. What do they see when they reach the top of the hill? A. A small frozen lake. B. Animal tracks. C. A magnificent view of the snowy forest and the town in the distance. The correct answer is C. A magnificent view of the snowy forest and the town in the distance. What do Alice and Ben enjoy during their break by the frozen lake? A. Warm chocolate from a thermos. B. A sandwich and fruit. C. A bowl of soup. The correct answer is A. Warm chocolate from a thermos. How do Alice and Ben end their adventure? A. They return home in silence. B. They say goodbye with warm hugs and promise to explore again soon. C. They get lost and have to be rescued. The correct answer is B. They say goodbye with warm hugs and promise to explore again soon. We hope you enjoyed these Slovak short stories. If you're looking to improve your Slovak language skills, check out the following educational materials available for sale on Amazon. The books range from A1 beginner level all the way to C1 advanced level for more experienced students. We also have the Easy Slovak Phrase book, which has over 750 phrases for beginners just starting to learn the language. And keep an eye out for more Slovak language videos on Sebastian's channel, and be sure to like and subscribe.